Súťaž v poznávaní drevín. Ihličnaté dreviny, borovica, smrek, červený smrek. Listnaté dreviny, tvrdé, kruhovito-pórovité, dub, agát, jaseň, roztrúseno-pórovité, buk, javor, hrab. Mäkké, lipa, topol, jelša, breza. Ovocné dreviny, čerešňa, orech, hruška. Vlastnosti a použitie drevín. Smrek je ľahký a pevný. Použitie je hlavne v stavebníctve pri stavbe striech. Červený smrek je odolný v exteriéri a používa sa hlavne na obklady, na ploty a výrobu nábytkov. Dub je odolný v exteriéri, je tvrdý a používa sa na výrobu nábytku, na stavbu schodov a na výrobu dverí. Agát je veľmi odolný v exteriéri, používa sa na výrobu pergol, nábytku a na stavbu plotov. Jaseň, veľmi pružný a tvrdý, používa sa pri športových potrebách, napríklad hokejky a lyže. Buk je tvrdý a dobre sa opracuje, používa sa pri výrobe nábytku. Javor, tvrdý, dobre sa povrchovo upravuje a využíva sa pri výrobe hudobných nástrojov. Hrab, veľmi tvrdý a odolný voči oderu, používa sa na časti nástrojov, napríklad hoblík alebo kolíky na hrable. Lipa, mäkká a používa sa v rezbárstve. Topol, mäkký, málo odolný, používa sa pri obkladoch a na výrobu paliet. Čerešňa a orech, určené pre dekoráciu, použitie pri výrobe dých a nábytkov.